Čaute, dneska máme 6. marca, ja som trošku zobral vyvetrať kamerku a využijem trošku čas, kým sa dostanem k vode na to, aby som vám povedal pár vecí. Prvá vec, ktorú vám chcem ukázať, slovenský rybár, jeden z veľmi tradičných slovenských časopisov, ktorý je na trhu už 20 rokov. Mal som tu čest tam napísať jeden článok a ak vás to zaujíma, tak si kúpte, prečítajte, je to písané v takej surovej forme, formou nejakého blogu osobnej skúsenosti. A druhú vec vám poviem pri vode. Dneska to videjko bude aj so súťažou o veľmi pekné ceny, znova to bude taká jednoduchá typovačka a na konci videjka uvidíte záber, vy si budete musieť tipnúť, o aký druh ryby ide. Je to súťaž, dúfam, že sa nikto nebude hnevať. Čo sa týka cien, poviem vám to viacej pri vode, ako som hovoril. A dneska idem skúsiť ľahkú prívlač, idem chytať taký prúdnatý úsek rieky a máme, neviem koľko je, 3:30 alebo koľko, mám nejaké 2 hodinky do zotmenia. Takže budem chytať gumku, budem chytať bobíky, ukážem vám viacej pri vode čo ako. A tak ako som slúbil, Knifestock. Takže ceny do súťaže venoval Knifestock. Knifestock je jeden popredný internetový obchod s outdoorovým oblečením, s nožmi a so všelijakými brúskami, strašne veľa zaujímavých vecí tam je, treba si to popozerať. Chcel by som sa touto cestou poďakovať Martinovi, ktorý tieto ceny doniesol, a treba pozerať videjko až do konca. Ako som hovoril, na konci uvidíte krátky príspevok so záberom nejakej rybky. Vy si budete musieť tipnúť, respektíve treba si tipnúť, o aký typ ryby sa jedná. No a v priebehu týždňa by som urobil také krátke unboxing videjko, kde by som vám ukázal, o čo vlastne budeme hrať. Takže v stredu ten unboxing alebo štvrtok a v piatok by som zverejnil ešte jedno videjko z takej januárovej vychádzky a bude to o takom selektívnom love jalca. Jeden pekný zubáčik sa mi tam podaril, takže treba pozerať, treba si tipnúť, zatipovanie sa neplatí, ceny sú fakt pekné, ja som to pozeral, takže treba sa zapojiť, nebudete ľutovať. Takže toľko súťaží a poďme na ryby pomaličky. V rýchlosti vám ukážem nástrahu, dneska budem chytať takéto väčšie gumy, zánderky. Gumky samozrejme nemôže chýbať, takáto transparentná farba. No a samozrejme, že vopky, salmička, minov, sedmičky, výborná hračka na jarný, na letný. Tak páni, idem vyskúšať takéto jedno miestečko. A čím je toto miesto výnimočné? Povedal by som, že ničím. Pustili vodu. Predtým to bolo v podstate úplne plitko, ale tým, že pustili vodu a vystúpila voda o nejakých 50 cm, tak sa tu spravil takýto točáčik. Tuto je prúd a v podstate budem púšťať gumu do prúdu, nechám ju splaviť a odtiaľ to čakám niekde plus minus zábery a idem sa zabrodiť, mám na sebe neoprény, takže nie je teplúčko aj vo vode. Ak by ma niekto videl niekde stáť vo vode, povie si, že aký cvok tu tam stojí, tak tomu cvokovi je teplúčko aj vo vode. A veľmi zle sa nahadzuje z tohto miesta, nakoľko tu naokolo sú konáre, všelijaké stromy, ale to je dobré. Aspoň sem každý vlog nepríde. Uvidím, či bude nejaký ťukanec, ja rybárske videá bez rýb nerobím a bol by som rád, keby nejaký jalec kopne. Nástraha, guma, klasika moja a ľahký jig k tomu, to je taká Ďuriho kombinácia. Takže ak som hovoril, do prúdu gumu držím, v podstate ona pracuje sama v tom prúde. No. Samozrejme záber môže prísť hoci kde aj v prúde, ale už podľa skúsenosti viem, že zábery chodia väčšinou v týchto častiach. Toto. Ty kokos. Toto je jalčiskové vriť. Ty kokos, jak to zobral. Poď kámo, vypnem ťa. Paráda. Ďalšia nádherná rýbka, krásny jalčúnisko, dobitý. Parádne to zobral. Plávaj kámo. Hovorí sa, že keď ti niečo šlape, tak to netreba meniť. Ja som teda veľký zástanca tejto teórie. Ale pri boleňoch je to
Pri Boleňoch je to práve tak, že tam treba veľmi často meniť. Za chvíľočku tam vyskúšam pustiť parktový wobbler. Mám tu staré dobré minou. Tak vyskúšam tam dať starú dobrú rapalu čadrapku. Toto je taký wobbler viac menej do hĺbky. Trošku sa bojím, keďže sú tu všelijaké také napadané blbosti, ale nevyskúšam, neviem. Pri najhoršom to premotám. Ale vyskúšam tam aj wobbler na pár náhodou. Toto sú typy wobblerov, ktoré netreba v takomto prúde veľmi silno navíjať. On pekne pracuje v prúde aj sám, stačí veľakrát držať palicu. Dobre, zase som špekuloval s wobblerom, dám tam znova gumu. Ono je to naozaj tak, keď vám niečo funguje, tak vám treba špekulovať. A ja som taký špekulant, že keď je chvíľočku ticho, tak skúšam kadečo. Neblázni. To je bolenisko a hajzel. To je dobrá ryba. Toto ani neviem, či vyberiem kokos. Neblázni. Neblázni. Toto je šialená ryba. Tak kamošik, kto ma pozná, vie, že Boleň je pre mňa dravec číslo 1 a hlavne keď už sú v takýchto veľkostiach. Dúfam, že mi nevystrelí do vody. Ale nádherný dravec, hneď vám to ukážem. Kámo, počkaj. Chcem ho trošku umyť. Ale takúto jazdu nespraví, len tak nejaká malinká. Pecká ryba. Nádherná rybka. Plávaj, kámo. Perfektné. Dobre páni, dám to ešte 15 minút tuto vedľa ešte na jednom miestečku. Potom to balíme a idem domov. Dobre, takže vyskúšam to ešte túto trošku. A nejakých 15-20 náhodou dám, pustím to dole prúdom, uvidím, či bude nejaký ťukanec alebo nebude. Balím to, letím domov, myslím si, že dve krásne rybky brutálne potešili a o ty koky, no toto bola škoda veľká, toto bol nádherný záber. Toto je veľká škoda, no, toto bol javčúnik, ale nádherný. Škoda. Nepicholo sa, ukáž, čo sa stalo. No nič, skúsim. Ešte raz. Škoda tejto rybičky, no. Javčúnik. Ale tento dobre zobral, pekne to chňapol.
kokos. Zase som mal záber do prdele a nepremenil som to tam. Jak to stiahol hen. Otvora. No nevadí, ešte mu dám párkrát. Škoda, no mohol by nejaký zubáčik ešte streliť, to by bolo úplne, že geniálne takto nakoniec, aby som neohrdol ani nejakým jalcom. Bum. A už to zobral poriadne, konečne. Otvora jalec, už mám dotiahnuť ho sem. No ešte sa to nešprajcol. Asi hej. Či nie? A ide pomalečky, sa dá pritiahnuť. No ty koky, tak toto bude dobrá bodka. Super. No poď kámo, ukáž sa. Ty vole. Toto je iné očisko. Veľká paráda. Čistá knedla. 14 z Andera zobral hen. Ty koky, riadny. Háže hubou, ty kokoze. Vač. Asi mi aj padne, nie je dobre pichnutý, ale nevadí. Aj by som vám chcel ukázať. Nádherný, brutálny jalčisko. No, presne ak som hovoril, že nie je dobre pichnutý. Takže podľa mňa nakoniec to ešte rýchlo zbilancujem a taká rýchla marcová vychádzka. Teším sa, že fungovalo to, čo malo fungovať. Zdvihla sa trošku hladina, tá kadencia záberov sa trošku zdvihla. Podarili sa mi dneska 3 rybky, strašne ma potešil boleň. A mal som ešte jedného kapríka za chvost, ale to asi pridávať nebudem, to bola taká preťahovačka. Nakoniec by som povedal ešte toľko, že nezabudnite si tipnúť, zatipovanie sa neplatí a tá súťaž bude naozaj o veľmi pekné ceny a hodnotné, takže tipujte a máme koniec vláčkarskej sezóny za chvíľočku, tak si to ešte užívajte, zdraví a držte sa. Zatiaľ, piatok sa vidíme, čaute. Sorry, cool.